Môžete si v letnom prestupovom okne vybrať jedného hráča mimo európskych top klubov. Koho by ste kúpili? Auára, Dembeleho, Sancha, Wernera či Gríliša alebo aj Kulibaliho? Mien je strašne veľa, no jedno mi hoďte do komentov. Dnešné video bude patriť 10 hráčom, ktorí budú toto leto očakávať ponuku od svetových veľkoklubov. Možno to bude ponuka, ktorá príde raz za život a jej odmietnutie môže znamenať nenaplnenie potenciálu a možno to, že niečo podobné už nikdy nepríde. Okrem talentovaných borcov, tu bude aj pár skúsenejších futbalistov, ale ich zaradenie v tomto rebríčku je myslím obhájiteľné. Pohodlne sa usadte, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal netradične TV. Toto je rebríček 10 talentovaných futbalistov, ktorých čaká veľký prestup. Poďme na to. 10. miesto Jack Grealish Prvým hráčom v našom zozname nebude nikto iný ako ofenzívny univerzál Aston Villa Jack Grealish. O jeho talente počúvame z médií už veľmi dlho, no až trojročné pôsobenie v Championship a následný postup do Premier League z neho urobili skutočný drahokám, ktorý si v Birminghamskom celku veľmi vážia. Prechod do najvyššej súťaže zvládol Jack Grealish famózne a hoci sa Aston Villa herne trápi aj napriek veľkým nákupom, anglický záložník môže byť so svojou sezónou viac než len spokojný. S 7 gólov a 6 asistencií sú pre Jacka najlepším ročníkom v celej jeho kariére, no a o hernom prínose ani nehovorím. Už v tak mladom veku sa stal lídrom celého týmu, dokonca je aj kapitána, ktorého si brúsia zuby všetky anglické veľkokluby. Ako sme už rozprávali v našom podcaste, pre Arsenal by mohol byť jednoducho dokonalou posilou, no viem si ho predstaviť aj v iných popredných celkoch. 9. miesto, Diot Upamecano Len 21-ročný stoper je stabilnou súčasťou Lipska už 3 roky. No kým v predchádzajúcich rokoch sme o ňom hovorili ako o obrovskom talente, ktorý by určite nemal opustiť Lipsko, pretože sa v jeho farbách môže výrazne zlepšiť, táto sezóna ukázala, že krok vpred by tento francúzsky stoper mohol urobiť. Nutnosť to vyslovenie určite nie je: Dajot bude mať 22 rokov až v októbri a rok hrania v Bundeslige nemôže byť na škodu. No odveci by nemuselo byť ani rok hrania v anglickej Premier League, v ktorej by tento francúz mohol pokojne hrávať aj prvé husle a je úplne jedno, o akom klube sa bavíme. U Pamekano je takmer hotový hráč, nesmierne rýchly, silný, stále mladý s obrovským potenciálom a určite šancov stať sa najlepším stopérom na svete. Už v tejto sezóne patril, respektíve po reštarte Bundesligy patrí k tým najlepším v Nemecku. Budúcnosť stopérov francúzska ostáva viac než len zahojená. 8. miesto Wilfried Ndidi Meno, ktoré nepúta svetové médiá nejakým výrazným spôsobom, no pravda je, že Ndidi je jeden z najlepších defenzívnych záložníkov Premier League. Ono, ani sa tomu nečudujem, Pozornosť dostávajú vždy tí góloví alebo aspoň výstrední futbalisti a tým jednoducho tento nigerijský defenzívny záložník nie je. Aj napriek tomu predvádza už pomerne dlho vysoko nadštandardné výkony a sám som prekvapený, že po ňom nikto v minulom roku nešiel. Defenzívny záložník je totiž post, kde podľa môjho názoru nie je až toľko talentovaných futbalistov, veď schválne. Kto iný okrem Ndidiho je vyslovene defenzívny tank, no veľa mien mi nenapadne popravde. A prečo po ňom nejdú anglické kluby, kde sa z môjho pohľadu výborne osvedčil mi je trochu záhadou. No úprimne neverím, že tento futbalista bude dlho v Lestri, i keď podobne ako pri jeho ďalších kolegoch v tomto zozname, môže zohrať úlohu práve účasť Lestru v Lige majstrov. I keď bude všade platiť, že podobne ako v prípade kedysi Kantého neznamená, že nejaký kľúčový hráč nemôže klub opustiť i po tak vynikajúcej sezóne. 7. miesto Ben Chilwell Anglický krajný back patrí v tejto sezóne k najlepším ľavým backom celej Premier League. Vlastne keď tak uvažujem, po Robertsonovi sa bavíme asi o druhom najlepšom futbalistovi na tejto pozícii. A hoci môže Lukas Dinge namietať, Chilwell je obrovský talent. Najvyššie anglické národnosti, o ktorého bude počas tohto prestupového obdobia určite boj. V hre môže byť prestup do Chelsea, ale aj do Manchester City, ktorý bude riešiť pozíciu backup, pretože budúcnosť Mandyho či Angelina je viac než len otázna. A hoci Leicester má fantastický tým a dosť možno ich v budúcej sezóne uvidíme v Lige majstrov, vábenie Pepa Guardiolu môže byť veľmi silné. Avšak, bude hrať Manchester City Ligu majstrov? To otázka. Človeľa však čaká náročné rozhodovanie. prepásne životnú šancu, alebo to v úvodzovkách riskne aj ďalší rok v Lestry. 6. Miesto Musa Dembele Útočník Lyonu je aktuálny jeden z dvoch dostupných strikerov na svete, o ktorých môžu mať reálny záujem veľkokluby. Áno, vždy sa môže udiať veľký prestup, no spomedzi hráčov z menších tímov, ktorí už svoju kvalitu dokázali viac ako v jednej sezóne je Dembele aktuálne horúcim želieskom v ohni prestupových sák. V aktuálnej sezóne dal za Lyon 22 gólov, v predchádzajúcej to bolo rovných 20, no a Lyon to v nasledujúcom ročníku nedotiahol ani len do Európy, čo je obrovské mínus. Dembeleho spomíname prakticky v každom podcaste, kde sa zaoberáme možnými nákupy na pozíciu hrotového útočníka, No a toto meno zaznie takmer vždy, pretože je skutočne pravda, že veľa na prvý pohľad dostupných a hlavne kvalitných útočníkov na futbalových trávnikov nebehá. Dembele má stále len 23, čo skoro 24 rokov a z jeho kúpov by to nemusel byť krok mimo pre žiadny klub. Tie najväčšie celky ostanú asi mimo hry, no prečo by nemohol prestúpiť Dembele do Chelsea? Jediným dôvodom môže byť to, že to do zrisknú s Abrahamom. 5. miesto Kalidu Koulibaly Väčšina hráčov v tomto zozname predstavovala po futbalistov mladších ročníkov, ktorí svojim talentom a schopnosťami dávno prerástli svoj futbalový klub, no bali je opakom. Áno, aj on prerástol Neapol, no na rozdiel od takého upamekána má už 28 rokov a dovolím si tvrdiť jedno. Ak neprestúpi toho roku, tak už asi nikdy. Samozrejme, ak sa bavíme o svetovom topklube so snahou získavať troféje. Neapol to toho roku nezvládol a po dlhom čase, kedy bol Juventus fakt poraziteľný, zlyhalo aj SSC. S výhľadkami klubu tu aktuálne nevyzerá rúžovo a prestavba v klube bude nutná. Jej súčasťou by už nemusel byť Kulibali, ktorý ak chce dosiahnuť vo svojej kariére veľký úspech, tak musí Neapol opustiť. Kvalitami sa bavíme o jednom z najlepších stopérov na svojom poste a jeho hrácké schopnosti by privítal asi každý manažér. Ak sa rozhodne ostať v Neapole, vyčítať mu to nemôže asi nikto. No ak by na väčší úspech nedosiahol, nikto sa nebude môcť čudovať. 4. Miesto Kai Havertz Tento ofenzívny záložník by si v prípade zopakovania tej predošlej sezóny našiel klub určite jednoduchšie, pretože táto sezóna už tak skvelá nebola. No dôležitým aspektom je to, že Havertz je stále veľmi mladý futbalista, veľmi talentovaný, ktorého si v inom klube ako v Bayerne neviem predstaviť. Podľa mňa ide o hráča, ktorý má budúcnosť v Bundesliga, do iného klubu asi nie a po tejto sezóne som o tom presvedčený. No v Bayerne Určite áno, je to jeden z najlepších Nemcov. To, že prestúpi k Bavorom neznamená, že by šiel Bayern ako dole. To ma nechápte tak vôbec. Pre Bavorov by šlo o vynikajúci nákup. Mladý talentovaný Nemec, ktorý v týme nahradí Kutíňa, ktorého Bayern jednoducho nekúpi. A do dvoch rokov vytlačí a úplne nahradí Tomasa Millera. Cenovka by v súčasnosti mohla byť podľa môjho názoru na úrovni 50 miliónov eur a to si Hansi Flick nemôže nechať újsť. Určite sa jedná o lepšiu variantu, ako zbytočne utrácať veľké prachy za kutíňa. Tretie miesto James Madison Do tretice hráč Lestru City. A opäť futbalista z pozície kľúčový, podobne ako NDD, Chilwell, či Tilemans a Sojunču, ktorí v tomto zozname už nebudú, i keď áno, mohli by. Už vopred hovorím, že je takmer isté, že celá táto kľúčová petica neopustí líšky počas nasledujúceho leta a ak sa ostatným klubom podarí získať aspoň dvoch hráčov, bude to obrovský úspech. Práve Medizona radím do skupiny futbalistov, ktorí by mohli opustiť Leicester. Je to kreatívny Angličan, stredný záložník, jednoducho ofenzívna hviezda, ktorá bude určite žiadaná a mohla by sa o ňu strhnúť obrovská bitka. Predsa len takýchto hráčov nie je na trhu veľká kopa. Hodnota ofenzívneho záložníka Líšok by sa určite mohla pohybovať na úrovni viac ako 70 miliónov Libier, no Rodgers si ho môže kľudne ceniť aj na 100 miliónov a nikto nemôže čo i len namietať. Prestup toto leto, poprípade ďalšie vysi na vlásku a určite aj Madison očakáva veľmi zaujímavé ponuky. Veď prečo by sa nemohlo prihlásiť také City? Takáto ponuka by sa odmietala veľmi, ale fakt veľmi ťažko. Druhé miesto Timo Werner Nemecký futbalový útočník a momentálne asi najväčšia ofenzívna hrozba celej reprezentácie Nemecka žiari v Bundesliga už čtvrtú sezónu. V tomto ročníku zaznamenal v najvyššej súťaži až 21 gólov v 26 zápasoch a v tabuľke ligových strelcov mu patrí druhé miesto. Pred ním je samozrejme len polský zakončovateľ Robert Lewandowski, no jeho strata je len 5 gólov, čo sa ešte určite dá dobehnúť. Otázna je však len forma po prerušení súťaže. Každopádne Werner už prerástol ambície Lipska ktoré sa od postupu do Bundesligy výrazne nepohli. Áno, tento klub z východnej časti republiky dokáže konkurovať tým najlepším tímom, no ambíciu vkročiť do boja o titul tu zatiaľ nevidno. Môžeme pozorovať výbornú prácu s mládežou, skvelý scouting, no v dnešnom svete peňazí táto stratégia nemôže byť dlhodobo úspešná a udržateľná. Jedno leto spojené s nákupmi a kúpou nejakého futbalového mena by tento môj názor určite zmenilo. Werner sa toho zatiaľ nedočkal a podľa môjho názoru musí ísť ďalej. V Nemecku by jeho ambície naplnil len Bayern, vo sveke nájdeme tých klubov podstatne viac. Werner si môže vyberať. Prvé miesto, Jadon Sancho. Anglický sú má stále len 20 rokov, no už dve sezóny predvádza v drese Borussia Dortmund výkony, ktoré ho radia medzi absolútnu svetovú špičku. A ono to znie možno divne, no aj napriek tomu, že je súčasťou jedného z najlepších nemeckých celkov, Dortmund jednoducho nemá ambíciu atakovať dlhodobom a možno ani krátkodobom horizonte tie najvyššie méty. Kluby, ktoré sa s jeho menom spájajú túto ambíciu majú, hoci možno svojimi výkonmi zaostávajú aj za Dortmundom, ale tá ambícia tam určite je. Hovoríme o Chelsea alebo Manchester United. Navyše Sancho je angličan a čo je ešte dôležitejšie, Dortmund si proste ide stratégiu kúpa a predaj a Sancho bude ďalším takýmto futbalistom. V tejto sezóne strelil 17 gólov a pridal tiež 19 asistencií a to sú čísla, ktoré vyrážajú dých. Sancho je bez pochyby budúca futbalová superstar, ktorá čaká na svoj veľký futbalový prestup. Kam podľa vás tento anglický krídelník zamierí? Bude to United, Chelsea alebo sa do prestupovej ságy pridá aj nejaký iný klub? Píšte do komentárov. Súhlasíte, že od týchto 10 hráčov bude v tomto prestupáku skutočne veľký záujem? Koho by ste do tejto skupiny priradili? Dajte mi určite veke do komentu. Na video nezabudnite hodiť like pre väčší dosah, no a v popisku máš tiež odkazy na uzavrenú skupinu, ale tiež na náš merch, tak na to klikaj. Sleduj ma aj na Instagrame podnikom WilkoFN. Zdravím vás a vidíme sa už čoskoro. Nazdar.